Máš minútku? Určite sa stretávaš v praxi aj s tým, že u zákazníka identifikuješ nejaký nepriaznivý stav pracoviska alebo stroja pracovného. Vysvetľuješ mu, čo treba urobiť, aké opatrenia, ale on argumentuje a odbíja tieto naše zistenia tým, že on o tom vie, teraz nie je čas to odstraňovať, jemu to uľahčuje a zrýchľuje výrobu, potrebuje stihnúť zákazku a tak ďalej a tak ďalej. Máš pravdu, jo. Tieto situácie bezpečnostný technik určite raz za čas zažije. Je to úlohou bezpečnostných technikov upozorňovať na nebezpečné situácie, na nebezpečné zariadenia. A mne tu napadá jedna situácia, ktorá sa naozaj stala, že naši kolegovia upozorňovali majiteľa na nebezpečný stav zariadenia. Majiteľ argumentoval, teraz nie je na to vhodný čas. Mám dôležitú zákazku, ktorú potrebujem urobiť. Na tom zariadení na sústruhu sa naozaj stal pracovný úraz. Bol to pracovný úraz ťažko ujmou na zdraví, to znamená, zdravie bolo už poškodené. Inšpektorát práce to šetril, dal sankciu a pri šetrení úrazu, to znamená kód príčiny 2, a to je nevyhovujúci stav zariadenia, inšpektorát práce musí zakázať používanie tohto zariadenia. To znamená, čo sa stalo? Stalo sa to najhoršie, čo sa mohlo stať a zamestnávateľ aj tak nestihol tú zákazku, ktorú mal. A tie rozhodnutia, ktoré sa na začiatku javili ako samozrejme najjednoduchšie, najľahšie, tak boli najhoršie. Dobehlo ho to aj tak koniec koncov všetko. Presne tak.